výročná súťaž hrobárov, ktoré musíme to vyhrať, je pre Pipasíkovcov veľká výzva. Lopata je vaše prodloužená ruka. Jdete do toho! Kopu! Dar! Ten hrob je vaše Sixtínská kaple! Makejte! Ale kvôli následníkovi rodu Karola Luháni, 30-ročná hrobárka, musí ísť všetko bokom. Maďarskou hrobárskou? Proste splodíš malého pipasíka. Minden Bele Luháni. Ty chceš, aby naše pohrebníctvo viedol Čechomaďar? Ale hlavne, že ste to dodelali. Hrobári. Dnes o 20.05 na Pluske.